teším sa na vás a zdravím vás z ulice. Ľudia chodia, ponáhľajú sa, prichádzajú, zvítavajú sa, lúčia sa a mnohí nesú zo sebou aj batoh svojho utrpenia, o ktorom vie možno len veľmi málo ľudí. Pozývam vás a teším sa na vás, že budeme túto stredu večer v 19.45 rozjímať o tom, ako utrpenie obetovať, ako ho zvihnúť k Bohu a ako ho naplniť láskou tak, aby keď trpíme pre niekoho iného, napríklad tým, že ho opatrujeme, alebo tým, že od neho to utrpenie vlastne nejakým spôsobom prijímame, ako to naplniť láskou. Lebo keď toto vyriešime, a to je beh na dlhé trate, tak zmysel nášho života bude o niečom celkom inom.